Rada budem reagovať na otázky, či užívať zelené potraviny, jačmeň a chlorelu v prípade, že máte nasadené antibiotika od svojho lekára. Keď sa s vami rozprávam, tak viac menej sa zľaknete zelenáčov a vysadíte ich. Poviete mi, že nechcete už užívať toľko liekov, ale tu si treba uvedomiť, že zelené potraviny nie sú lieky. Áno, je to bioorganická potravina. Vieme, že antibiotika narúšajú črevný mikrobióm a aj lekári odporúčajú užívať súčasne s antibiotikmi probiotika. A keďže tie probiotika a prebiotika máme obsiahnuté v jačmeni a v chlorele, tak ja odporúčam práve, že navýšiť ešte tie dávky. A samozrejme sú tam aj vitamíny, minerály, ako je C, D, vápnik, zinok, horčík. Jediná podmienka, ktorú je fajn dodržať medzi antibiotickou liečbou a zelenými potravinami, je dvojhodinový odstup. A to len preto, aby chlorela nevytiahla ten účinok antibiotík, ale v podstate zneškodnila len tie nežiaduce účinky, ktoré robia problém nášmu črevnému mikrobiomu. Takže naopak, ak je nasadená antibiotická liečba, navýšime jačmeň a chlorelu. Moje poradenstvo máte zadarmo, stačí mi zavolať a ja vám to všetko vysvetlím a nastavím.